Čaute, ja tam pri novom videu a dneska si spolu natočíme Steel Brainrot. Už tu mám aj v Steel Brainrot pripravené. Áno, hrám na PlayStationu, lebo určite by bolo rád. Mám tu veľaké bloky a už sú ready. Už som povedal, už si ich musím otvoriť. Už nemôžem čakať, ale my si ešte chvíľku podokneme bejsku. Ale ja vám poviem, o chvíľu legendarky, ale to nám nedá, na nás to je jedno. My si ideme kúpiť rýchlo toto. Tu určite typka chce môj Brainrot a ja si ho len tu takto nechám. Áno, môžeš ho nám len slieť. A Mythic alebo Diamond. Normálny Mythic, to je podľa mňa prvý, čo bude. Takže ja to musím dlho držať. Držte mi palce. Yes! OK, ty greedy water. Kamo, ja je negivnem. Neverte, keď niekomu chcete givnúť. Môj kamoš givoval. Hádajte, čo sa s jeho Brainrotom stalo. No. Givo šéfka Gabrakadabru. A už ho nemá. Tak ale ja som, ak sa pýtate, kde mám ty Sahura, to som dal. Typek nemal žiaden Brainrot, taký jeden, tak som to proste dal. Ale my si ešte počkáme, aby sme si zase lokli blejsku. A určite si vyprázdnime aj tu nejakých tých. Kam, ale už tu kam je veľa typkov, ktorí chcú moju bejsku, takže to je trocha také na nič, keď máte dobrý Brainrot. Takže vám radím, ak máte dobrý fakt Brainrot, tak si ich fakt chránte úplne, hoci kde. Dobre, ale už máme 37 sekúnd, to vydrží. A teraz dúfam, že nás padne niečo fakt dobre. Hej, dobre, open. Kamo, Diamond. Nie toho istého. OK, škoda. Jedného dám do mašiny, aby sme mali to miesto. Keď za 1 minútu už idú, tak ja si to potrebujem urobiť. Keď on tá typka furt dá, čo chce. Ona je neskutočná táto typka. OK, to som stihol. My si ešte teda urobíme to miesto. Tohto dám do toho stroja, takže aby sme potom mali už pripravené. Keď dáme tam Mythika, tak fakt dúfam, že nám padne dobre. Pipi, watermelon, no, neviem, jak sa to vyslovuje, ale asi sa to povedala dobre. A potom tu mám aj rainbowky, hej, za čo som fakt šťastný. A kúkneme sa do indexu. Hej, mi to nejde kúknúť, ale tak škoda, že mi to nejde kúknúť kvôli na tomto PlayStationovom účte. Ja si ho budem nepriateliť, bo to bude zle, 15 sekúnd, OK. Keďže sme už si vlastne jedného vlastne ani nevyprázdnili, tak ja si ešte poviem nejakých tých predať, aby sme potom si mali. Som šťastný, že sme mali tie lucky bloky, ale ja vám poviem, nejak typek si to tu spawnoval, lebo išli zrazu zbol 4 fruľa. A ak chcete, aby som sa rastal nubiným pizzaným, tak mi dajte like a odbera. Tak ale my už tu máme mašinku pripravené a si predávam tohoto fruľa. Ale to je môjho kamoša obľúbené, takže asi tohoto. Ja si tu predám veľa toto veci, lebo neviem, kamo, typek, sa so mnou asi nepriateli. Kam už išli, ja už neviem ani kedy idú, ale zase za 4 minúty ide ďalší, OK, to vyčkám. Zatiaľ si porozmýšľam, ešte mám bombardína krokodrila. Neviem to vysloviť proste. Už sa nejak viem s tou peštičkou bombardíno krokodrilo.
neviem, dobre, kašľam na to. Ale my si ešte, keď počkáme na legendarky, tak my ešte toto si kúpime možno nejaké trepky, nie lepšiu slepku, lebo to sa viac pravda hodí. Je tu Frula a Svinino Bombardino, potom, neviem, Gangster Fotera, čo je Putera, ak sa nemýlim. Tak tu už nejaký typek si kupuje epický. Kámo, fakt nechcem nepriateľi. OK. Opla. Ja už 3 rýchlo loknem. A toto je ako jediný. Ja, to je dobre, to ešte není. Škoda, že mi nejde kúknuť na index. Lebo ja by som si... Kámo, jak sa to robí? No, tak. Tu máme na Rebirth. Tu potrebujete mať tuk, sahura, tripy, tropy. A tu by ste mali hneď iron slepky, proste parádne veci. Len, ja neviem, či sa to ako kámo vyplatí rebirtovať. Tak ale, ja si chcem nechať kámo tých watermelonov, ale raz na videjku, ak chcete, tak rebirtujem toto, aby sme mali už aj túto ďalšie veci. Čo bude fakt OP, keďže tu si určite kúpim toto, aby... OK, macha. Aby som mohol kradnúť, aby som mohol zabrzávať hlavných typkov a ľahko im ukradnúť brainrod. Tento typek nemá nabúchaný brainrod, škoda. Ja by som si nejaký ten brainrod. OK. On je... Los Bombard... Kámo. Ty kokso. Taký parádny brainrod. Ak máte už los, ak niekto z vás má los, tak určite dajte like a odber. A pridajte si ma kľudne do friendov na PlayStationovom účte, alebo kľudne na Robloxovom. Takže na tabletovom vlastne účte Riso3381 a na tomto účte Richie 888 04. Určite budem šťastný, keď si ma pridáte. Kámo, to je môj. Kámo, OK. Ja nemám rád týchto kradošov, ale ja mám tú lepšiu paku. Takže ja už tu fakt... Kámo, mi niekto ukradol? Niekto ukradol. Ne, to je. Kámo, tu je takte ten typek však. Či to lívo, neviem ako vy, ale ja si myslím, že ten typek tu dá kde je. To brainrod je. Hlavne sa dajte pozor, lebo nejaký typek môže byť takto chovaný vo vašom brainrote. Ja to je tento. Kámo, ja ju musím odháňať za 11 sekúnd. OK, takže mythical alebo legendárky. Baseka 12 sekúnd. OK, toto je napínavka. Legendárky tu mám. Či? Kámo, tak na... Ja ju nemám. Čiže tu som... Kámo, za tým... Kde to je? Tak ako, kde je tá mytika? Či tá išla ako ešte pozadu? OK. Ja som si myslel, že vždy všetko chodí za sebou, ale... Los! Ne! Kámo! Ne, ten los tuk si to mal byť môj a typek to ešte líval. Ach, tak to bol fail. Madindin! Gangster puteras! OK. Ja tu zostanem v baseke. Kámo.
OK. Že ideš slepka. Bum. Ja tu kamo skačem. Neviem, ako je na to moja bejska. Ne. Ona to livla. Tak. Dneska sa mi vôbec nedarí na tie kradnutia. Som si chcel dneska ukradnúť ako parádneho. Jaj. To je táto typka. Ona to livla, ja už na to kam kašlem. Ona to livla. To čo mám za... Ty ma zase zaspavila? Ne, to už je nakoniečia. No, táto je slaboška. No, nie, ale... Tak ako nemá nabuchaného Brainrota, že má donka. Ne! Dámo, aby ste vedeli, už som bol ukradnutý za Brainrot Gooda. Kámo, ten sa huriem môj. Takže ja ho takto pekne vypálkujem. Snáď ho tak dotriafám, aby už to kámo fakt ulilo. Lebo to je neskutočné. Ja ho ešte tu takto poradím. Kámo. To je fakt boj, ale tak snáď ho vykopnem z tej biesky. Lebo už budem zase... už 20. typka budem musieť takto vyhanať. On je tu. On sa bugol nejak. To jak urobil? OK. Čulné. Takže to líbol. Keby to nie rebirtoval, ale ako keby sa zase spawnul naspäť, tak to by znelo ako keby sa zabil. Chápete? Ale ja už si fakt potrebujem... to je nádherný skin. Labubu. Ja vám poviem taký trik, že ak máte fakt, že fakt malý, že ako ste maličký, tak vy cez tieto lasery viete normálne prejsť, ale aj nám sa to snáď dneska podarí, tak skúsi sa dostať ku Labubu, ale to, vidíte, mi to bráni, lebo som moc na to veľký. Keď sa zmenším, určite to bude lepšie, ale bohužiaľ ja nemám na zmenšenie. Ale my už podľa mňa... Čo keď sme urobili hneď ten rebirth? OK, takže ten Brainrot jemu zostal. Vám stačí, keď vám Brainrot že zostane v rukách. To je moja Jira. Fakt Celeste. To je môj Brainrot. Vám to stačí, keď ten týpek to livne a vy toho Brainrota. Tim Cheese. Cavallo virtuoso. Ja si loknem písku. Kde? Nepoď mi. Wow, ty brďo, cavallo virtuoso. Ako máte v Rainbowke, tak mi fakt dajte vedieť, lebo v Rainbowke sú takýto fakt ťažko stretnúť. Aj epici. Aj epic, aj mythic. A ja mám epic, čo som mal fakt šťastie. Som myslel, že to je normálne Brainrot Good. Lebo už som sa trocha už milý. Ale som fakt šťastný, že máme aspoň toto. Ale ja vám poradím, že vy, keď 7% na tú kamo, alebo OK, tak to je 7%
je teraz, hej? A teraz to si nemôžem pokaziť. Ale ja to nesem dať Sigma boja. Neviem, nejaký dobrý? Ne, takže ja to kašlem, bohužiaľ. Som sa mal rozlučiť s Sigma bojom. Škoda. Že tá potom dáme ešte toho mytika, ale prosím, mi to nepokazí. Lebo ak mi to pokazí, tak to bude najväčší fail. Ale ne, my sme si ho vlastne... OK, takže teraz koho? Ja si nechcem zvať tých už žiadnych, ale musí to tak byť, takže predávame... Alebo... Nie, predávam ho, lebo to by bola naozaj škoda, hej? Že by ste mohli rovno už dovoliť tomu hneď prísť vlastne o ten... Kamo, ešte kto mi vychádza? Prosím, nech mi furt. Už mi to nevychádza. Prosím, nech mi to nahradia tej legendarky, lebo... Ale v podstate som šťastný za toho Kavandra virtuóza. To... Čo tento? Ne.